Čaute, ja som Five. A ja Ivory. A spravím challenge. Ktorý sa ne... Pivo ako fola. Je to ťažké. Chutilo mu to. Teraz ty. Idem to aj ja ochotnať. Není to až tak množstvo pivo není. Z toho som pil ja. No. A aby sme povedali pravdu. Bola v tom skrytá sol. Toto si necháš na postom. Bola v tom skrytá sol. A ja som sa fakt povracal. Bola v tom skrytá sol, kelt, kofola, cukor. Ale nebolo to tam cítiť. Teraz ja. Si to tam neviem cítiť, ale bolo to tam. Je to tam, ale fuj, ty kokos, ja som sa povracal. Ale normálne. Ide ďalší challenge. To musíme to celé vypiť, my dvaja. Fuj, mokré. Vypij to celé, alebo to ser na to. Dobre, nechaj mi to, lebo sa ide povracať. Kedy sa povracať? 3, 2, 1. Dalo sa to čakať. To není to. Ideš ty. Idem ja. To už vypí. Alebo ešte to nechaj pri mňa. Takže pokiaľ sa vám challenge ľúbil, dajte like. Lúči sa s vami Ivory a Five. Čaute! Forever s vami.